Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes som si pre vás pripravila videonávod, ako uháčkovať tento rozkošný dievčenský letný klobúčik. Je háčkovaný zo 100% bavlny, tak je určite vhodným letným doplnkom pre nejednu malú parádnicu. Klobúk je háčkovaný na obvod hlavy 46 až 50 cm, približne na vek 3 až 4 roky. Ale zás a znova upozorňujem, záleží akým spôsobom háčkujete. Ja háčkujem voľnejšie. V odkaze pod videom nájdete rozpis aj na iné veľkosti, prípadne priamo na mojej webovej stránke. Klobúčik je vzdušný, príjemný a keďže je z bavlny, aj sa samozrejme dobre nosí. Je doplnený o krásnu sedmokrásku, ktorá dodá klobúčiku roztomilý vzhľad. Ale nebudem ďalej zdržiavať, poďme sa spoločne pustiť do práce. Budeme potrebovať priadzu. Ja som si vybrala tieto farby, takúto priadzu. Je to od značky Drops Cotton Light. Je to 50% bavlna a 50% polyester. Odporúčaný háčik 4 mm. Je to 50 gramové klpko s návinom 105 metrov. Čiže toto je moja priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 4 mm, ihlu na zapracovanie, nožnice, nejaký ozdobný gombík a ihlu a niť na prišitie gombíka a prišitie aplikácie. Takže poďme sa pustiť veselo do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si magický kruh, jedno reťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko. A do tohto magického kruhu budeme robiť prvý riadok a urobíme 13 krátkych stĺpikov. Čiže ideme do kruhu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Čiže máme 13 krátkych stĺpikov, kruh zatiahnem, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme prvý riadok a v ňom 13 krátkych stĺpikov, 13 očiek. Ideme na druhý riadok. Urobíme 3 reťazkové očká. Raz, 2, 3. Tieto 3 reťazkové očka mi budú nahrádzať prvý dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Do toho istého očka, tu kde sme spájali, urobíme ešte jeden dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Čiže 1, 2, vložím háčik do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem, na háčiku mám 4 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 2 očka. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez ďalšie 2 očka. Opa. Na háčiku mám 2 očka a zoberiem priadzu a prevlečiem cez posledné 2 očka. Čiže už mám dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Teraz budeme robiť po 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky do každého očka. Tento koniec si môžeme v tomto riadku hneď zaháčkovať, aby sme potom nemuseli zase prišívať. Takže ideme do ďalšieho očka. Dva a do toho istého očka ešte jeden dvakrát nahodený dlhý stĺpik. 2, 2, 2.
A zase do ďalšieho očka tiež 2. 1 a ešte 1. Čiže robíme do každého očka po 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky až do konca. Takže pokračujeme. No ešte posledný. Čiže máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Dvakrát nahodených dlhých stĺpikov v tomto druhom riadku spojíme tu na vrch toho tretieho reťazkového očka. Ak by sa vám zdali tie 3 reťazkové očka málo, ja hačkujem voľnejšie, čiže mne budú stačiť, môžete si pridať 4 reťazkové očka miesto toho dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Čiže máme druhý riadok hotový, máme 26 očiek. Ideme na riadok 3. Jedno reťazkové očko, ktoré mi nebude nahrádzať žiadne očko a do toho istého očka krátky stĺpik. Do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. Opa. Jeden, 2. Do ďalšieho očka 1 krátky stĺpik, do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A budeme pokračovať dokola a budeme striedať 1 krátky stĺpik a 2 krátke stĺpiky. A znova 1 a 2. A pokračujeme až do konca. A do posledného očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme tretí riadok hotový. Ideme na riadok 4. Na začiatku 3 reťazkové očká, ktoré budú nahrádzať prvý 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka tiež 1 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka pôjdu 2 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. 1 a do toho istého očka ešte 1. Čiže máme 1, 1 a tu máme 2. A budeme pokračovať ďalej a budeme pokračovať 1 do ďalšieho 1 a do ďalšieho očka 2 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. 1 a do toho istého očka druhý. A pokračujeme 1, 1, 2 až do konca. No a do posledného 2. 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. A spojíme pevným očkom do tretieho reťazkového očka. Takže máme štvrtý riadok hotový a máme 52 očiek, ak som dobre rátala.
Raz, 2, 3, 4, 52 očiek. Ideme na riadok 5. Jednoreťazkové očko, nenahrádza žiadne očko, krátky stĺpik do toho istého očka. Do ďalších dvoch očiek po jednom krátkom stĺpiku. Takže do ďalšieho 1, do ďalšieho 1. Do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. 1 a do toho istého ešte 1. A budeme striedať do 3 po jednom, čiže 1, 1, 1 a do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. 1 a do toho istého ešte 1. No a pokračujeme ďalej, čiže robíme do 3 po jednom a do ďalšieho 2 krátke stĺpiky, až prídeme na koniec. A do posledného 2 krátke stĺpiky. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme aj 5. riadok hotový a v 5. riadku máme 65 očiek. Ideme na riadok 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ideme na 6. riadok. 3 reťazkové očka nahradzajú prvý 2-krát nahodený dlhý stĺpik a budeme robiť po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku do každého očka až do kola. Čiže robíme dohromady 65 2-krát nahodených dlhých stĺpikov. Čiže do každého očka 1 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Vidíme sa na konci. No a prišli sme na koniec, čiže robili sme po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku do každého očka, spojíme pevným očkom do 3. reťazkového očka. Pevným očkom. Takže máme ďalší riadok hotový. Toto je vlastne naša tá vrchná placka. A keďže som v tomto riadku už nepriberala, čiže sa nám to začína už pomaličky aj tvarovať. A táto vrchná placka má nejakých 15 cm. Takže toto je základ, vrchná placka. Ideme ďalej, ideme robiť boky. Prakticky už sme aj začali, dá sa povedať, už sa nám to začína tvarovať. A teraz budeme robiť nasledujúce 4 riadky. Budeme robiť po jednom stĺpiku do každého očka a budeme striedať riadok s krátkými stĺpikmi a riadok s 2-krát nahodenými dlhými stĺpikmi. Čiže teraz pôjdeme robiť riadok po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, čiže urobíme dokola 65 krátkych stĺpikov. Potom urobíme riadok s 2-krát nahodeným dlhým stĺpikom do každého očka, čiže znovu 65 2-krát nahodených dlhých stĺpikov a zopakujeme to ešte raz. Čiže ideme nasledujúce 4 riadky, robíme po jednom stĺpiku do každého očka a striedame krátky stĺpik a 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Takže ideme jednoreťazkové očko, nenahrádza stĺpik, krátky stĺpik do toho istého očka a robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No a potom pôjde riadok s 2-krát nahodeným dlhým stĺpikom, potom riadok s krátkym stĺpikom a ešte jeden riadok s 2-krát nahodeným dlhým stĺpikom. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec. Spojíme pevným očkom do 3. reťazkového očka. Takže takto nám to zatiaľ vyzerá po tých 4 riadkoch. Čiže takto 1, 2, 3, 4, 5, tu sme naposledy priberali, toto je ten 6. riadok s tými po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku do každého očka a urobili sme ešte raz, 2, 3, 4 riadky, čiže striedali sme
riadok s krátkými stĺpikmi a riadok s dvakrát nahodenými dlhými stĺpikmi. A v každom riadku máme 65 očiek. Čiže zatiaľ takto. Prišli sme na koniec. Ja som to síce spojila, aby mi to neušlo, ale nebudem to spájať, pretože si ideme nadpojiť bielu, čiže druhú farbu. Cez základné očko. Čiže vložím háčik do toho tretieho reťazkového očka. Prevlečiem cez jedno očko, cez druhé. Tu si to môžeme zviazať, nech nám to neujde, nech sa nám to nenaťahuje, neuteká. Ale nebudeme túto modrú strihať, pretože ju ešte budeme potrebovať. Takže priazu sme si vymenili. Jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka. A budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a spravíme si takto 4 riadky. Budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, čiže 4 riadky budeme robiť s krátkými stĺpikmi. Priadzu sme tuto neodstrihli, vidíme sa na konci a ukážeme si, ako budeme potom pokračovať ďalej. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého, do tohto prvého krátkeho stĺpika. Čiže takto. Teraz v tomto ďalšom riadku túto bielu priadzu si zahačkujeme, aby sme ju nemuseli potom prišívať, ale teraz pozor na túto, aby sa nám tu to neťahalo. Čiže tak toto dám. Si vlastne túto bielu si ju takto prevlečiem okolo. Čiže takto si ju stiahnem, takto, aby mi išla. Hej, čiže takto a túto bielu si teraz budeme zahačkovať. Čiže toto dáme na bok. Jedno reťazkové očko, čiže sme si takto tú modrú dali hore a túto bielu si ideme zahačkovať do toho istého očka. Krátky stĺpik a robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Čiže takto nám to vyzerá, toto sme si potiahli vyššie, no až prídeme na koniec, takže pokračujeme. No a znovu sme prišli na koniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. A znovu túto bielu takto prekryžíme, čiže znovu sa nám dostane tá modrá o riadok vyššie. Jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka, čiže takto. No a pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom a urobíme si ešte týmto istým spôsobom 2 riadky. Čiže dohromady budeme mať 4 riadky touto bielou. Po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže takto nám to pekne vyzerá. Čiže si uťaháme takto hore, aby sme nemuseli strihať a znovu potom nadpájať. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec a spojíme pevným očkom, ale pozor, už si zoberiem túto modrú a prevlečiem, čiže to pevné očko urobím tou modrou. Túto bielu stiahnem a môžeme si taktiež zviazať. Túto bielu teraz už môžeme aj odstrihnúť.
A v tomto ďalšom riadku si tento koniec zahačkujeme a ideme na ďalší riadok. Teraz vlastne toto je základ, ten vrch. A meria nejakých tých 15 cm. Je to klobúčik, netreba to dlhšie robiť, samozrejme, aby trošku možno, že na vrch ušiek alebo cez vrch ušiek, aby to prechádzalo, čiže nejakých tiež 15 cm. Ono sa to trošičku stiahlo tými krátkými stĺpikmi, ale netreba sa toho bať, ono to krásne povolí, krásne sa to podá a nosením sa to prispôsobí. Takže ideme na ďalší riadok, ideme si teraz robiť tú slnečnú clonu. Urobíme 3 reťazkové očká, 1, 2, 3 a budeme robiť do ďalších 3 očiek po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku. Toto biele si tento koniec zahačkujeme. Takže ideme ešte do 3. 1, 2, 3, čiže takto. A do ďalšieho očka 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. 1 a do toho istého očka sem ešte 1. Čiže takto. Teraz máme teda do 4, máme po jednom a do tohto ďalšieho máme 2-krát nahodené dlhé stĺpiky a budeme pokračovať ďalej a budeme opakovať do 4 po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku. 1, 2, 3, 4 a do ďalšieho 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. No a pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. No a do posledného očka 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. 1 a ešte 1. Spojíme pevným očkom do 3. reťazkového očka. Čiže máme prvý riadok vlastne z tej clony hotový. Ideme na ďalší riadok. Jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka. A budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do nasledujúcich 1, 2, 3, 4 očiek. 1, 2, 3, 4 a do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2 a budeme to opakovať. Čiže už máme vlastne s tým prvým 1, 2, 3, 4, 5 a 2. Čiže budeme robiť do 5 po jednom. 1, 2, 3, 4, 5 a do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. 1, 2 a pokračujeme, až prídeme na koniec. 2, 3, 4, 5 do ďalšieho 2, 1, 2. No a do posledného 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme aj druhý riadok hotový. Zabudla som povedať, že v tomto riadku s týmito 2-krát nahodenými dlhými stĺpikmi máme 78 očiek a teraz už máme 91 očiek. Ideme na tretí riadok. Na začiatku 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý 2-krát nahodený dlhý stĺpik. A budeme robiť do 6 očiek
Toto je prvý, čiže ešte do 5 po jednom. 1, 2, 3, 4, 5. Čo robím? Som sa zabudla. Raz, dva. Ešte raz 1. 2, 3, 4, 5, čiže dohromady 6 dvakrát nahodených dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a do ďalšieho 2 dvakrát nahodené. 1 a do toho istého očka ešte 1. No a budeme striedať do 6 očiek po jednom dvakrát nahodenom dlhom stĺpiku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a do ďalšieho, do ďalšieho 2, 1, 2 a rovnakým spôsobom pokračujeme až do konca, čiže robíme do 6 po jednom a potom 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Takže sa znovu vidíme na konci. 6 a do posledného 2, 1, 2. Čiže takto. Ideme spájať, ale budeme si už robiť kraj, čiže tam nadpojím už bielu zas. Čiže spravím si základné očko. A spojíme vlastne pevným očkom s touto bielou. Čiže prevlačiem. Jedno reťazkové očko. Stiahneme. Teraz toto si zviažeme. Môžeme túto modrú odstrihnúť. Túto modrú si teraz tu môžeme zaháčkovať v tomto ďalšom riadku. Urobíme krátky stĺpik do toho istého očka a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Pozor, nesťahovať si to, aby sa nám to nezačalo krútiť, takže ideme po jednom a také voľnejšie. Ak príliš stiahujete, kľudne môžete použiť aj o číslo väčší háčik, keď sa bojíte, že by ste to stiahovali, čiže môžete použiť aj väčší háčik. Hej. Čiže buď nepríliš stiahovať, alebo použite väčší háčik. Takže pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. No už nám zostáva len posledný riadok, ideme robiť račie stĺpiky. V tomto riadku s račími stĺpikmi si môžeme zahačkovať tento biely koniec, keď nie, keď sa vám to nebude dať, tak si ho potom treba samozrejme zašiť. Jedno reťazkové očko a ideme na račie stĺpiky, vložíme háčik do očka toho vlastne posledného, zoberiem priadzu, prevlečiem a zoberiem priadzu a prevlečiem vlastne cez
dve očka, ktoré mám na háčiku. A znovu do ďalšieho očka vložím háčik. To teraz takto. No, potom si to zašijeme. To bolo lepšie. Prevlečiem a prevlečiem. Čiže prakticky robíme ako keby krátke stĺpiky, ale vraciame sa naspäť. Do každého očka robíme radšej stĺpik. No a pokračujeme vlastne dokola. No a prišli sme nakoniec ešte radšej stĺpik do očka, z ktorého odkiaľ sme vychádzali. Odstrihneme, potiahnem a zašijeme koniec. Takže klobúčik máme hotový. Celková dĺžka teraz klobúčika aj s tou clonou ono sa to samozrejme zle beria, keďže to je, čiže tu sme mali tých 15 a plus ešte raz, 2, 3, 4, 5, 6 cm. Čiže dohromady nejakých 21 cm. Samozrejme, že nosením sa to trošičku prispôsobí, sa to natiahne. Čiže klobúčik máme zatiaľ hotový a ideme si urobiť ešte tú aplikáciu. Takže aplikáciu začneme touto modrou. Urobíme si magický kruh, jedno reťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko, a 8 krátkych stĺpikov do kruhu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kruh zatiahneme a krátky stĺpik, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže prvý riadok máme hotový, máme 8 očiek. Ideme na druhý riadok, jedno reťazkové očko. V tomto riadku si tento koniec zahačkujeme a budeme robiť po 2 krátke stĺpiky do každého očka. Čiže ideme hneď do tohto prvého a urobíme 2 krátke stĺpiky. 1 a ešte 1. A do ďalšieho očka tiež 2 krátke stĺpiky. 1. A prejdeme si to dokola, robíme po 2 krátke stĺpiky do každého očka. Máme 16, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika, ale pozor, nadviažem si už bielu, pretože budeme tvoriť lupienky. Čiže cez základné očko prevlečiem. Túto modru už potrebovať nebudeme, čiže odstrihneme
si zviažem. No a ideme robiť lupienky. A urobíme 7 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A budeme robiť krátke slopiky a krátky slopik urobíme do druhého očka od háčika. 1, 2. Čiže to je prvý, do ďalšieho očka krátky slopik. Druhý, do ďalšieho očka. Tretí, do ďalšieho štvrtý, do ďalšieho piaty a do posledného tiež ešte jeden krátky slopik. Čiže robíme 6 krátkych slopikov. A spravíme, čiže tu sme skončili a spravíme do ďalšieho očka tu pevné očko. Čiže sme si spravili prvý lupienok. A znovu 7 reťazkových očiek. 4, 5, 6, 7. A budeme robiť po jednom krátkom slopiku. Začneme do druhého očka od háčika a robíme 6 krátkych slopikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a pevné očko do ďalšieho očka. A postupujeme rovnakým spôsobom a prejdeme si to celé dokola. Čiže 7 reťazkových očiek a krátke slopiky. 3, 4, 5, 6, 7 do druhého. Takže, keď urobíme dokola, musíme mať 16 lupienkov. Keď prídeme na koniec, spojíme pevným očkom sem na začiatok. Prakticky zašijeme konce. Predtým, než si túto aplikačku, teda tento kvietok našijete, alebo vlastne dáte si na ten klobúčik, môžete si ho predtým naškrobiť a môžete si ho vlastne prišiť iba gombičkom. Ale odporúčam prišiť aj lupienky trošku, pretože ono sa to nosením takto potom začne krčiť a spraví sa vám takto. Čiže ja ho idem prišiť, nejdem ho škrobiť, idem to rovno prišiť. Čiže najskôr si prišijem gombík a potom prišijem lupienky. Takže toto je zadná časť, pôjde dozadu a kvietok pôjde, vlastne keď si to preložíme takto na bok a prišijeme ho na ten biely pásik. Ja ho prišijem rovno s klobúčkom, s týmto, s gombičkom.
No a hotovo. Čiže klobučík. V prípade potreby ho môžete naškrobiť, nemusíte. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zás niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!